Takže sme už na štarte kubatúry do 3500 kubických centimetrov. Sú to vlastne vložené preteky, pretože majstrovstvá Európy tejto kubatúry sa išli na iných miestach a žitovanská tráť, ako sme počuli od tajomníka pretekov, sa vlastne len prezentuje týmito vloženými pretekmi v tom smere, že by prípadne táto kubatúra sa mohla uchádzať o usporiadanie seriálu majstrovstiev Európy, dajme tomu na budúci rok. Tu vidíme štartové číslo 2 Jozefa Sýkoru, slovenského reprezentanta, ktorý jazdí na Tatre. Tam s 18-kou je Roman Keška, český pretekár, takisto na Tatre. Vlastne celá táto kubatúra, pokiaľ ide o českých a slovenských pretekárov, je zastúpená Tatrami, podobne ako Jaroslav Hošek, ale ten svojho času jazdil takisto Tatry. Je to však vynikajúci jazdec, dokonca v seriáli majstrovstiev Európy si získal už aj tie najvyššie ocenenia, teraz však jazdí na Porsche a v doterajších kvalifikačných jazdách alebo v tých sériách predpoludňajších dosiahol najlepšie umiestnenia. Jednoznačne je to borec, ktorý napríklad v roku 1992 v tejto kubatúre obsadil 3. miesto. Takisto už získal aj 2. miesto v 90. roku, keď víťazstvo si vybojoval Jiří Bartoš. No ale sme pred štartom, takže sa pozrime, kto najlepšie odštartuje. Jozef Sýkora, slovenský reprezentant, zaujímavé, zatiaľ si tú svoju vedúcu pozíciu držia dosť, dokonca Hošek bol vytlačený úplne na okraj do toho bahna, ktoré je nevyjazdené a musel sa zaradiť až na 4. pozíciu. Jozef Sýkora si 1. miesto drží, na 2. mieste je Roman Keška, a na 3. Jiří Babák. Teda za slovenským pretekárom Jozefom Sýkorom sú 2 českí, Keška a Babák. Zdá sa, že Jozef Sýkora nabral dobré tempo a Hošek už sa dostal na 2. miesto za Kešku. Babák teda sa prepadol dokonca tak, že v celom tom štartovom poli ostal na predposlednom mieste. Za ním jazdí už iba s 21-kou Martin Babák. Tam vidíme na 1. pozícii stále Jozefa Sýkoru. Zatiaľ tie technické pasáže zvláda dobre, ale už sa na ňo natlačili 2 českí jazdci. Najskôr s 18-kou Keška a potom za ním hneď Hošek. Toto neurobil Sýkora dobre, ale ešte drží si pozíciu. Našťastie vrátil sa do tej ideálnej stopy, ale je to zaujímavý boj, 3500 viek. Tieto buginy sú vlastne lákadlom v seriáli majstrovstiev Európy a možno povedať, že my sme si radi prijali, aby slovenský reprezentant Jozef Sýkora aj v tomto seriáli majstrovstiev Európy tak dobre bojoval ako dnes. Zatiaľ na 1. pozícii a veľmi dobre sa tam dostáva pred neho Hošek. Hošek už je na 1. mieste, na 2. Sýkora. Sýkora sa ale nevzdáva. Predsa len Jaroslav Hošek je majster autokrosu. Tam bolo vidieť veľmi riskantný prebiehací manévr vonkajšou stranou, dokonca 2 jazdcov obehol v tej rýchlej zátačke, to je majster volantu. No. Áno, tuto vlastne ukázal Jaroslav Hošek. Po svojich 50 rokoch ukazuje stále vysoké majstrovstvo. Tu sa pozrime ešte raz. Po vonkajšej strane, po nevyjazdenej stope, jednoducho vedel, ako a kedy má prišliapnúť na pedál plynový, aby
hoci nepriaznivú stopu využil vo svoj prospech. A tu sme už v reále, kde Hošek si vypracováva jasne vedúcu pozíciu pred Jozefom Sýkorom a na 3. mieste stále Roman Keška. Jaroslav Hošek v týchto chvíľach už nemá problémy. Skutočne nechal sa prekvapiť na štarte našim Sýkorom, ale vo chvíli, keď sa dostane na prvú pozíciu, svojim súperom vie veľmi ľahko vďaka výkonnosti Porsche unikať. Možno povedať, že výkonnosť ostatných jazdcov je závislá skutočne na osobných schopnostiach, pretože Tatry majú prakticky všetci rovnaké a aj v týchto pretekoch máme možnosť sledovať, že vlastne pozície si vypracovávajú jazdci vďaka svojmu jazdeckému umeniu. Stále sledujeme Jaroslava Hoška, ktorý vo svojich jazdách predpoludním zvíťazil. Druhý v hodnotení v tej kvalifikácii bol Jozef Sýkora, ale ten už je teraz na 3. mieste, pretože pred neho sa dostal Roman Keška. Tam bola asi nejaká jazdecká chyba, pretože jazdci majú medzi sebou rozostupy, to poradie sa nám vykryštalizovalo, takže rozhodnúť môže jedine technická alebo jazdecká chyba. Môžeme sa pozrieť priebežne aj na poradie v seriáli majstrovstiev Európy, hoci tu sú iba slovenskí a českí pretekári v týchto vložených pretekoch. Do cieľa ostávajú ešte 2 kolá, na prvej pozícii stále Jaroslav Hošek, ale tu na cieli nepríjemná kolízia takmer, ale našťastie sa zaobišla bez nejakých problémov. Na zadné koleso sa dostal Rakúšan Johann Braunstiegl a už musí aj odísť a nasleduje žltá zastávka pre vedúceho Hoška, aby dával pozor, pretože Rakúšan je otrasený a tu práve ste videli, ako sa myhol Hošek vedľa Rakúšanovho auta. Tam skončil ďalší slovenský reprezentant. Tam skončil, áno. S 26-kou je to Štefan Šebo. A tu vidíme vedúceho pretekára Jaroslava Hoška. Ten je v seriáli majstrovstiev Európy zatiaľ na 3. mieste. Na 1. mieste je Francúz Varnier, druhý je Nemec Ebeler. Hošek je 3. má stratu 11 bodov za vedúcim Francúzom Vernierom. Nasledujú Havel, Bartoš a Štetina, teda českí pretekári. No a cez cieľ už prešiel najlepší jazdec z týchto vložených pretekov Jaroslav Hošek, na 2. mieste Roman Keška, na 3. s 2 Jozef Sýkora. Možno povedať, že tu sme videli vrcholné majstrovské umenie, najmä v podaní Jaroslava Hoška, ale aj slovenského pretekára Jozefa Sýkoru, ktorý dobre odštartoval, ale pravda, na Hoškovo a Keškovo umenie tento raz nedozrel. Pri pohľade na slovenského pretekára Štefana Šebu si môžeme zopakovať ešte štart. Opakovaný, áno, slovenský pretekár Jozef Sýkora odštartoval najlepšie, aj keď išiel trochu riskantne do pravej strany po prednom kolese Jaroslava Hoška. Predsa len v tomto autokrose niekedy aj takéto momenty sú dôležité, rozhodujúce. Tu bol zlomový moment hlavne, že sa Hošek dostal na tú nevyjazdenú časť. A napriek tomu, že Hošek takto bol vytlačený, sa postupne spamätal z tejto chyby alebo z toho
nátlaku súperov a prebojoval sa na prvé miesto. A tu je poradie v vložených pretekoch kubatúry do 3500 kubických centimetrov. Víťazom týchto pretekov tu v Žitavanoch sa stal Jaroslav Hošek, druhý Roman Keška a tretí slovenský reprezentant Jozef Sýkora.